Dobrý deň, volám sa Mária, vysielam zo Slovenska, z Gemera, odkiaľ už začal skutočný zlatý vek. Mám pre Slovensko a celý prejavený svet misiu a mám pre ľudstvo, pre neľahké časy konkrétne učenie Kala Čakra. Je to učenie pre rodiacu sa 6. rasu, konkrétne od Budhy Maitreji. Takže bytosti alebo vyššie svety nás nenechali v štychu. Vždy nám pošlu na pomoc učiteľov alebo učenie, len či to už človek unavený, zmetený, vyčerpaný rozozná. Čiže ja nie som tu pre každého, som tu pre prebudených a pre rodiacu sa 6. rasu. Pre tých, ktorí už počujú, aby sa aj oni mali kam rozprestrieť. Viac sa dozviete naživo.